Želáme vám nerušené sledovanie spravodajstva v slovenskej reči. Dnes je 26. apríla roku 2021. Starpazovskú obec včera navštívil minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič. On mal prijatie predsedom obce Georgem Radinovičom. Povedal, že je veľmi spokojný, pretože Pazovská obec dostáva podporu vlády a ministerstva pri realizácii veľkých infraštruktúrnych projektov. Dôvodom jeho príchodu bolo vkladanie do cesty Stará Pazova Staré Bánovce, pričom boli zahlásené aj nové projekty. Minister povedal, že si veľká hospodárska vyvinutosť žiada aj dobrú a kvalitnú infraštruktúru a že sa okolo 60% bruto domáceho výrobku vypracuje práve na území medzi Belehradom a Novým Sadom. Rozhovory s predstaviteľmi lokálnej samosprávy a ministra o dôležitých projektoch pre obec pokračovali s vedením lokálnej samosprávy v obecnom odbore Srbskej pokrokovej strany v Starej Pazove. Pokračovanie spravodajstva z predvolebných aktivít. V budove obce Stará Pazova dnes boli odovzdané prvé kandidatúry pre členov rád miestnych spoločenstiev. Obecnej komisii, ktorej je predsedom Zoran Uzelac, náčelník obecnej správy a jeho zástupcom Vesna Jovanovičová, sekretárka obce, kandidatúry odovzdalo 9 listín združených občanov pre 9 z 10 miestnych spoločenstiev. Voľby pre miestne spoločenstva sú vypísané pre 23. máj bežného roku a kandidatúry sa môžu odovzdať záverečne s 28. aprílom o polnoci. Niekoľko agentúrnych správ. Predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová na svojom Twitter účte napísala, že s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučićom rokovali o boji proti koronavírusu, európskej integrácii Srbska, pokračovaní dialógu medzi Belehradom a Prištinou, ale aj o vynovení železničnej trate, ktorá spája Srbsko so Severným Macedónskom. Von der Leyenová a Vučić v Bruseli debatovali o zrýchlení európskej integrácie Srbska prostredníctvom uplatnenia novej metodológie prístupových rokovaní, ako aj prostredníctvom skvalitnenia procesu reformy v Srbsku, ktorý sa predovšetkým vzťahuje na právny štát. Prezident Vučić sa v Bruseli stretol aj s komisárom pre rozšírenie Oliverom Varchelim, ako aj so šéfom diplomacie Európskej únie Josepom Borrellom. Minister financií Siniša Máli dnes ohlásil, že 6. mája všetkým penzistom v Srbsku bude vyplatená prvá časť pomoci hodnoty 30 eur v rámci tretieho balíka štátnej pomoci. Dodal, že sa 12. mája začne výplata tejto pomoci aj všetkým plnoletým občanom, ktorí sa dovtedy prihlásia. Minister pre televíziu Prva spresnil, že sa prihlasovanie o udelenie štátnej pomoci pod názvom 30 plus 30 eur začne v stredu na portáli Trezoru, rovnako ako aj v minulom roku. Máli vysvetlil, že sa prihlasovať nemusia dôchodcovia, občania, ktorí sú vo väzení a používatelia sociálnej pomoci. Informácie späté s koronavírusom podľa najnovších údajov dostupných na webovej stránke COVID-19. V našej krajine pribudlo 1987 novonakazených ľudí koronavírusom a otestovali úhrne 11 657 vzoriek. Podľa najnovších údajov Ústavu pre verejné zdravie Sriemska Mitrovica na území Staropazovskej obce v priebehu uplynulého víkendu evidovaných bolo 43 novonakazených a počet aktívnych prípadov vynáša 376. Počet nakazených klesá. Momentálna epidemiologická situácia na lokálnej úrovni je uspokojujúca, hovoria v Dome zdravia doktora Jovana Jovanoviča z Maja. V nasledovných dňoch všetkým občanom, ktorí sa prihlásili pre imunizáciu cez portál e-správy, dostupné budú vakcíny Sputnik V, Pfizer BioNTech a čínsky Sinopharm. Dnes predpoludním druhú dávku ruskej vakcíny dostalo 180 spoluobčanov. Na zajtra je plánované revakcinovanie 160 osôb, ktoré dostávajú ruskú alebo čínsku vakcínu.
Uradujúca riaditeľka Inštitútu pre verejné zdravie Batu Tverica Jovanovičová mieni, že Srbsko na správnej ceste a pomaly, ale iste smeruje ku kolektívnej imunite. S ohľadom na to, že sme dosiaľ dali viac ako 3 milióny 245 tisíc vakcín a preočkovali 1 300 tisíc ľudí, myslím si, že o niekoľko mesiacov budeme mať kolektívnu imunitu, vyhlásila Jovanovičová pre Rádio Televíziu Srbska. Spresnila, že sa v poslednom období eviduje menší počet novonakazených, čo je podľa jej slov dobrým ukazovateľom. Sobotnejšej aprílovej akcie dobrovoľného darcovstva krvi sa v Starej Pazove zúčastnili 37 darcovia a krv mohol darovať 31 prítomný. Organizátormi akcie boli Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny a obecná organizácia Červeného kríža. V 30. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac Belegiši utrpel porážku od Rádničkého zo Zrenjaninu, a to výsledkom 3-2. Dunav na svojom teréne zohral nerozhodne s Pančevom a je to výsledok 1-1, kým sa zápas medzi Jednotou a Vojvodinou 1928 zohraný v Perlezi ukončil výsledkom 0-0. Na tabuľke Omladinac sa nachádza na 9. mieste, Jednota na 14. a Dunav na 19. Podľa predpovede meteorológov nás zajtra očakáva oblačné počasie s dažďom. Fúkať bude slabý až mierny južný a juhovýchodný vietor, pričom minimálna teplota bude v rozpečí 5 až 9 a maximálna 11 až 18 stupňov Celzia. V stredu sa očakáva premenlivá oblačnosť a občasný dážď, ale aj trochu vyššia teplota, ktorá miestami dosiahne aj 20 stupňov Celzia. Vážení diváci, sledovali ste správy pre pondelok 26. apríla roku 2021. Ďakujem za pozornosť a želáme vám pekný zvyšok dňa.